Dnes nás v top aplikáciách čaká mužský špeciál. Uvidíme šéfredaktora mužského časopisu a moderátora Šarkana, naučíme sa prepínať telku mobilom a s odborníkom sa pobavíme o tom, ako ušetriť baterku v mobile. Aj keď som o tom nenapísal knižku ako Emma Tekeliová, poviem vám jednu vec. Byť mužom je úžasné. A navyše, vedci z univerzity v Springfielde dokázali, že máme aj o trošku bližšie k moderným technológiám. Červený na červený, čierny, je? No, skúška správnosti. No a čo už je modernejšie ako super aplikácie na super telefónoch pre super chlapov? Každý chlap potrebuje mať svoju sadu náradia. A aj keď ešte apku, ktorá vyvrta dieru do steny, stále nevymysleli, niektoré dôležité nástroje môžete nosiť aj vo svojom mobile. Šroby sú väčšie ako tie diery. Aha, no tak musíš navrtať nové. Aplikácia Smart Tools je užitočný pomocník pre všetkých mužov, ktorí sa pohybujú viac na stavbe ako v kancelárii. Apka má vyslovene škaredý dizajn zlej, lacnej drevenej preglejky, na ktorej sú natlčené poličky s jednotlivými nástrojmi. Sú rozdelené do kategórií. S jednými môžete merať vzdialenosti, je tu takisto nástroj na prepočet jednotiek, dokonca si tu dokážete prerátať aj veľkosti topánok, čo je teda pre mňa naozaj mätúce vždy v obchode. Ja viem, že mám asi 120 nohu, ale čo je to v Amerike a čo je to v UK, to si nikdy neviem spomenúť. Táto apka vám s tým pomôže. Zaujímavými nástrojmi sú merač vibrácií a hlukomer. Ak vám stačí cítiť sa ako ozajstný majster len 3-krát do roka a neoplatí sa vám investovať 400 eur do kompletnej sady nástrojov, investujte 3 eurá do tejto apky. Aplikácia Smart Tools je dostupná pre telefóny od Apple a pre telefóny s Androidom. Moderuje v rádiu a v televízii, spieva so svojou kapelou a od minulého roka šéfredaktoruje časopisu pre mužov. A tiež je muž. Čo zaujíma súčasných mužov? Dá sa to nejak akože spojiť? Ako sa to dá? Veľký taký paradox je, že pánske časopisy z polovice kupujú ženy pre svojich chlapov. Ale proste oni ako keby rozhodujú o tom, čo budú doma čítať tí chlapi. Pre časopis píšu iba muži, alebo máš také ženy, ktoré akože vedia písať mužské témy? Vieš čo, aj, lebo naozaj niektoré ženy dokonca vedia byť trefnejšie v chlapských témach, čo sa dosť ako na tom bavím. Módu nám rieši vyloženie ženách a baba, ktorá je presne ten typ ženy, ktorá pôjdem do redakcie, takže toto si, vieš, ja upravia, úplne krúti. Proste je to taký ten typ, že ktorá rada oblíka chlapov. Čo sú nejaké tvoje apky, ktoré akože ty si na nich fičíš? To je výborná golfová aplikácia, to dali Česi dokopy. Tam sa zaregistruješ a to ti vedie absolútne všetky štatistiky, všetkých turnajov, čo si kedy hral a tak ďalej a tak ďalej. Dá sa cez to bookovať tea timey? Presne tak, čiže bookovať tea timey, máš komplet program všetkých turnajov na všetkých ihriskách, dokonca máš tam také prelinky, všetko z toho mobilné verzie na rôzne ihriska, takže s touto aplikáciou sa vieš dostať kdekoľvek hrať a hlavne fakt ti to spravuje takú tú nejakú tvoju štatistiku a ja to mám asi 4 roky, takže dokonca to nemusíš mať 4 roky, ti stačí, keď si to svoje číslo golfistické napíšeš a ono ti to späť do Slovenskej golfovej asociácie alebo kdekoľvek si vedený, takže potom klasický PGA Tour, výsledky to mám dokonca zapnuté stále na pozadí, že čiže to mi hlási, keď je nejaký turnaj a promile info, čiže tam si dáš svoje nejaké štatistiky telesné a tak ďalej a ako piješ, tak si tam prihadzuješ tie drinky a plus minus si to vyráta, že kedy si triezvy, hej, napríklad. Minule som teda bol v našom spoločnom obľúbenom podniku, normálne som si fakt dával pozor a prihádzaval sa tam tie drinky, ráno som stál, hodil som spršku, išiel som na trh, proste som fungoval deň a o 4:00 príde SMS-ka a že čo? A že ste triezvi. Mám tu pre teba jednu výzvu, si muž. Mal by si vedieť zaviazať kravatu. Na koľko spôsobov si vieš zaviazať? Na jednu, a ten som sa naučil, myslím, že na zväzackej kravate. Kravata je na stole a že za koľko si zaviažeš kravatu, pripraviť sa, ideš. A to
máš taký akože... Taký, akože hipsterský úzol, hej. Toto je úzol, je to úzol. Dobre, tak stopujem, tak akože 17 sekúnd, čo je super. Ja chodím stále bez kravaty, kdekoľvek, a keď teda náhodou kravatu, tak je to skôr o tom, presne taká polo, akože len taký doplnok hipsterčina, že máš to zaviazané niekde. Čo, ja vždy vyhodnocujem tú výzvu, že ak ju ten človek zvládol, a ja musím povedať, že si ju zvládol výborne, lebo si ju zvládol tak chlapsky, že si sa z toho vykecal, a to je podľa mňa základ. Bolo to super. Díky. My staršie ročníky si ešte pamätáme, ako sme napríklad s rodičou chodili prepínať televízor. To nevážne, otec povedal 2, ty si vyskočil z gauča a išiel si prepnúť na 2. Dnes je už doba iná a my máme diaľkový ovládač takmer na všetko. Pozri sa sem. Ale prosím ťa, nemačkaj to, pokazíš. Počkaj. Časy technologického praveku sú už našťastie za nami, ale prišli nové problémy. Ovládačov máme toľko, že si pre ne musíme normálne postaviť novú poličku. A tento problém nám pomôže vyriešiť nasledujúca apka. Aplikácia AnyMod slúži ako diaľkové ovládanie na všetky zariadenia, ktoré sú vo vašom okolí, vo vašej domácnosti, prípadne aj u suseda. Aplikácia funguje v 2 rôznych módoch. Môžete zariadenia ovládať buď cez infračervený port, ak ho váš telefón obsahuje, alebo cez Wi-Fi, pretože mnohé moderné zariadenia už umožňujú ovládanie cez vašu domácu sieť. Jednotlivé zariadenia si najprv do aplikácie pridáte, vyplníte si ich názvy, môžete si ich tiež rozdeliť do jednotlivých izieb vo svojom byte, no a potom si už len naklikáte, ako chcete, aby váš ovládač vyzeral, pretože aj jeho dizajn si môžete sami prispôsobiť. Mimochodom, keď už sme pri dizajne, dizajn tejto apky navrhol Slovák, takže ak ste takí softveroví patrioti, vyberte si práve túto apku, navrhnutú z časti aj na Slovensku. Jej výhodou je, že už nebudete musieť hľadať konkrétny ovládač, ktorý je na tú konkrétnu vec. Jej nevýhodou je, že keď sa vybije tento telefón, prestanete sa ovládať vy. Apka je dostupná pre iOS aj pre Android. Vydarili sa vám koláče a chceli by ste vaše deti nalákať na návštevu? Je to veľmi jednoduché. Odfoťte ich, pošlite im fotografie, z ktorých oni dostanú taký vlčí hlad, že do hodiny ich máte nastúpený v kuchyni zaručene. Dnes sa naučíme, ako niečo s mobilom odfotíme a ako to poslať e-mailom. Ale na posielanie e-mailov musíme mať v telefóne správne nastavený mail. S tým vám určite pomôžu vaše deti alebo aj vnúčatá. Postupujeme následovne. Otvoríme aplikáciu Fotoaparát, odfotíme koláče, v menu zvolíme možnosť zdieľať, vypíšeme mailovú adresu vnukov a odošleme. A už len čakáme, kým sa celá rodina dovalí. Ak nás babka na obed nepozvala, musíme si pomôcť sami. Sačková, mäsová, tradičná tradícia. Je 21. storočie a varenie už nie je iba doménou žien. Každý chlap by mal vedieť niečo, ak už neuvariť, tak aspoň ugrilovať. No a aby ste zo stejku nemali oškvarok a z kuracieho stehna chovnú stanicu salmonely, pomôže vám apka GrillTime. Aplikácia GrillTime je typicky mužská, je v šedých kovových farbách a je super prehľadná. Hneď po jej spustení si vyberiete, čo idete grilovať, napríklad steak, kura alebo burger. A po kliknutí napríklad na burger si môžete vybrať, z akého mäsa je ten burger, zobrazí sa vám návod, čo s ním máte urobiť a jednoducho si pridáte časovač. Telefón vám automaticky prednastaví čas, ktorý potrebujete na ugrilovanie konkrétneho typu mäsa a vy zatiaľ môžete ísť dať 1-2 pivka. Časovačov si môžete nastaviť niekoľko, takže na jednom grille môžete naraz robiť párky, steak aj burger. Časovač môžete predložiť o 1-2 minútky, ak je ešte vec nedopečená, prípadne ho spustiť od začiatku, ak dávate na grill nový burger či párok. Pridať si môžete aj vlastné mäso, takže ak viete, že z toho kapra, ktorého ste včera ulovili, sa bahnová príchuť vypáli až po 12 minútach, môžete si to sem nastaviť. Aplikáciu GrillTime kúpite pre iOS za približne 2 € a na Androide nájdete Steakmate zdarma.
A dnes sme tu s Ondrejom Mackom, odborníkom na mobily, počítače a všetko podobné. Veľa ľudí rieši, že keď mám veľa zapnutých aplikácií, tak to viac žere baterku, alebo mi to zaberá pamäť. Treba nejako akože špeciálne manažovať ten telefón? No v tom prípade iPhoneu by som povedal, že až také krízové to nebude, ale v prípade takéhoto telefónu, to znamená Androidového, vieš, tu je veľa výrobcov, takže každý sa na tom podieľa nejako a keď sa pozrieš na to, že koľko má človek potom tých aplikácií, keď je to tam naozaj veľa, tak ono sa zvykne to popiť. Takže to zavrieť všetko, to je pomoc vtedy, keď sa ti už naozaj ten telefón tak povediať zahryzne, tak dáš zavrieť všetko na jeden raz, alebo postupne dávaš jednotlivé aplikácie. No osobne si myslím, vieš, že ak chceš šetriť batériu, tak potom treba pozrieť na to, či máš zapnuté Bluetooth, či máš Wi-Fi a či to naozaj potrebuješ. A potom GPS-ko, to bere strašne veľa elektrickej energie. Čiže tieto veci povypínať, ale to, že koľko aplikácií zapnutých na nejaký spotrebu baterky alebo takéto veci? Nemá to nejaký rozhodujúci vplyv. V porovnaní s tým, že či máš zapnuté GPS-ko, tak to je 1% z toho. Čo mi povieš o telefónoch z Windows? Telefón Windows je zasa nejaká iná, trocha iná situácia. Tam v tom prípade si myslím, že to reštartovanie sa ťa čaká zo párkrát. Podobne Čiže keď to začne blbnúť, tak to celé normálne vypnúť. Jednoznačne áno, pretože tam v tomto prípade je to taká univerzálna pomoc. Pre malé problémy reštartujte, pre veľké problémy reinštalujte. Tak toto celkom tu platí. Takže pri iPhone netreba na to dávať pozor, pri Androide, keď to začne sekať, treba sa pozrieť, či to nemá veľa zapnutého. A keď chcem šetriť baterku, GPS, Bluetooth, Wi-Fi povypínať. Jednoznačne. Dobre. Ďakujem pekne, to bola rada od nášho odborníka Ondreja Macka. Keď už sme sa naučili variť a čo je dôležité, všetko sme po sebe aj zjedli, je čas sa niečoho napiť. Však ja nevidím! Ja som oslepol, ľudia! Aplikácia Koktejly a míchané nápoje obsahuje čo? Koktejly a miešané nápoje. Hneď po jej spustení sa prekliknete do zoznamu všetkých nápojov. Ja si kliknem a pozriem sa, čo všetko sa dá urobiť napríklad z vodky. Sú tu také klasické voľby, ako je Black Russian, White Russian, Sex on the Beach, Cosmopolitan, ale aj trošku netradičnejšie veci ako BLT cocktail, Cheek Cape Codder alebo Flirtini. Keď si kliknete na konkrétny nápoj, hneď sa vám prehľadne zobrazí, do akého pohára ho budete dávať, či je náročný, koľko obsahuje tekutiny, pre koľko je konkrétny recept osôb. Následne si veľmi jednoducho môžete pozrieť, či máte doma všetky ingrediencie pre tento koktejl a samozrejme kliknúť si na návod na jeho prípravu. Každý recept obsahuje aj fotku, z ktorej zistíte, že nie všetko robíme do horčičáka a so suchým ľadom. Jednotlivé nápoje si môžete samozrejme pridať medzi obľúbené, aby ste k nim mali rýchlejší prístup. Aplikácia obsahuje aj sekciu tipy a triky, v ktorej sú dva tipy a triky. Jeden je popis barmanského náčinia, ten druhý je návod, ako vytvoriť cukrový sirup. Aplikácia Koktejly a míchané nápoje je dostupná pre Android, no a na iOS nájdete aplikáciu v angličtine, ktorá sa volá Drinks and Cocktails. A na záver tu máme niečo pre zdravie. S touto apkou sa dostanete do fitka. Teda nie vy, ale taký malý tučný panáčik. Aplikácia Fatman Fitness je pre všetkých tých, ktorí sa cítia tuční, ale chcú si to vybiť na niekom inom. V aplikácii cvičíte s takým jemne pribratým a plešivejúcim pánom. Najprv doma skáčete cez šviehadlo a neskôr vyrazíte aj do fitka. Všetky cvičenia sú asi na úrovni prvej triedy základnej školy, čiže stláčate buď jeden gombík alebo šípku doprava a doľava, takže nebojte sa, neunavíte sa ani vy, ani vaše palce. Aplikácia Fatman Fitness je dostupná pre Android, na iOS nájdete apku Fat No More. Šarkan, takže aj pre teba máme pripravený náš hod mobilom. Tu máš, odovzdávam ti náš Caterpillar, ešte stále nerozbitný telefón. Čiže mám si vybrať akože... Smer ja ti vyberám, tam tým smerom hodiť, ideš. Dobre. Nie, ale že chodník. Púšťam merač, počkaj, začínam a ideme. Dobre, dávam stop. Štatistika 21 metrov. Oko. Neviem, či si videl tú eleváciu, tá krivka. Videl, akože veľmi pekne si to urobil, naozaj si to hral tak, ale nebolo tých 40 stupňov, telefón je parádny proste. Takže prosím ťa, urob si s ním selfie.
Všetky apky, o ktorých sme sa dnes bavili, nájdete aj na www.topaplikácie.sk. No a teraz už marš do lesa chytiť nejakého medveďa alebo sa vrhnúť na iné drsné mužské hobby. Poďme kaliť, no. Idem domiesiť toto tu. Idem domiesiť ťa. Lebo brutálne. Vik,